V Mestskej rade nastala zmena. Za jej člena bol v tajnej voľbe počas júnového zasadnutia mestského zastupiteľstva zvolený poslanec Michal Matejíčka. Svoju funkciu bude vykonávať od 1. júla na miesto poslankyne Zuzany Dobríkovej, ktorá sa stala vedúcou oddelenia právnych služieb na Mestskom úrade v Martine. Návrh kandidáta za člena Mestskej rady podal predseda poslaneckého klubu Spoločný cieľ a viceprimátor mesta Martin Stanislav Tomka. Druhý návrh na kandidáta za člena do Mestskej rady podal poslanec Jozef Petráš. Navrhol Michala Uherčíka z poslaneckého klubu Skúsme to inak. Podľa paragrafu 44 odstavec 1 rokovacieho poriadku Mestského zastupiteľstva v Martine je pre zvolenie člena Mestskej rady potrebná nadpolovičná väčšina hlasov prítomných poslancov. Volebná komisia z tohoto dôvodu konštatuje, že za člena Mestskej rady bol zvolený pán poslanec inžinier Michal Matejíčka. Uznesenie voľby člena do Mestskej rady potvrdilo Mestské zastupiteľstvo. Slovenská pošta vydáva od 15. júna poštovú známku zvoleného prezidenta Petra Pellegriniho. Prezidentská známka reflektuje tradíciu aj moderné trendy a má špecifický kruhový tvar. Do štátno-heraldického symbolu lipovej ratolesky je zakomponovaný monogram prezidenta. Ak zakrieme polovicu lipovej ratolesky, objavíme do seba vsunuté veľké a malé P. Známka sa tlačí 5 farbami. 3 sú charakteristické pre portrét. Dvomi sa tlačí sprievodná symbolika, nominálna hodnota červenou a nápis Slovensko tmavomodrou farbou. Kuchyňa jedálne pri dennom centre pre seniorov na Škultétyho ulici bude z technických príčin od pondelka 1. do štvrtku 4. júla zatvorená. Podľa informácií Martinskej radnice nebude počas tohto obdobia zabezpečené stravovanie v jedálni ani donáška stravy do domácností. Jedáleň začne fungovať opäť v bežnom režime od pondelka 8. júla. Uprostred júna sa konal turčiansky vodácky triatlon. Na 19 pretekárov čakala bežecká trať dlhá 7 kilometrov. Športovci vyštartovali hromadným štartom smerom na Maguru. Nasledovala trasa cez turčianske kľačany okolo kanála a popri jazierkach až ku lodenici pri rieke Váh. Vodácka trať dlhá 6 kilometrov začala pre súťažiacich pádlovaním proti prúdu až do Jánošíková. Tu vymenili pretekári lode za bicykle a posledný 7-kilometrový úsek došliapali do cieľa na dvoch kolesách. Najlepší čas 1 hodina 23 minút a 32 sekúnd dosiahol Martinčan Vladimír Sauch. Na druhom mieste skončil Brútočan Matej Kubík a bronz si vybojoval Jaroslav Fraňo z klubu Hron.